Nebuď taký rýchly, hej. Vypadá na mi slnko. Dobrý večer, matko, spríšu, spieva vám, volajú matko, očko, lebo smiešnú hubu mám, rád jebem na veci všelijaké. A sánka mi stále vypadáva. A to je... A kde je plankton? Ahoj, diviak Anton. A kde je Anton? Zrazu zahrmel hrom a že Anton v ňom. A neuveríš, má aj plankton, jebo. Plankton. A čo o ňom? Včera som sa zrazil s koňom. A bolo po ňom. On sa smeje, až tak díka. Potoka sa vynorila, veľryba tiká. Plná planktonu. Ty sprostý kôň, nevyhubíš tým planktón. A ďalej to neviem. Do kultúrneho výstia. Bye, bye, deti. Ahoj. Dovidenia. Ahoj, ahoj. Ahoj. Dobre, ahojte. Ježište, dobre. A pozva o tom. Počkaj. Kukuk. Ja sa bojím. Ja mám strach. Ono ma to požene. No dávaj, už to vysni. Nie. Nie. Nerobte mi. Nie.